Taký zmetok, aký je v Rakúsku počas Black Friday, si nevieš predstaviť. This is crazy. This is Black Friday. V nemčine má totiž to slovíčko zľava 8 rôznych verzií. Úplná klasika je der Rabatt. To v podstate znamená zľava. Veľmi často používajú aj das Angebot. To v podstate znamená, že ponuka, a teoreticky to vôbec neznamená, že to je zlacnené. Kedy to už je zlacnené, keď povedia, že das Sonderangebot, v podstate, že špeciálna ponuka. Ale keďže Rakúšania majú zmetok vo vlastnom jazyku sami, tak často hovoria aj Angebot, v podstate, keď to už je zľavnené. Ďalšie dve slova, ktoré používajú, je der Ausverkauf alebo die Ermäßigung. Der Ausverkauf znamená doslova, že výpredaj, a die Ermäßigung je často používané ako zľava pre nejakú určitú skupinu ľudí. Napríklad môže byť, že Studentenermäßigung alebo Familienermäßigung. Zľava pre študentov alebo zľava pre rodiny. Ďalšia alternatíva je die Aktion, to používame aj my na Slovensku, že jo? Akcia. No a predposledná možnosť je der Preisnachlass. To je v podstate odvodené od nachlassen, čo znamená, že poľaviť, a tým pádom Preisnachlassen je poľaviť cenu však, čiže Preisnachlass je poľavenie ceny. No a takisto som počas Black Fridayu dostal aj pár mailov, kde spomínali slovíčko das Schnäppchen. Das Schnäppchen v podstate znamená, že úlovok alebo úlovček. V podstate sich etwas schnappen znamená, že si niečo uchmatnúť. Čiže ty si kvázi uchmatol nejaký úlovok. Niečo za dobrú cenu. No a aby som ti to teraz uľahčil, do svojej aktívnej slovnej zásoby si v podstate daj iba, že rabat. Hej, tá zľava. To je to, aby si vedel niečo povedať, že je niečo zľavnené. No a ostatné si nemusíš pamätať aktívne. Dôležité je iba, aby si im rozumel pasívne. Keď ich vidíš napísané, aby si kvázi chápal, aby si z toho cítil, že toto rozpráva o tom, že to je zlacnené. Easy peasy, daj mi follow pre viac videí o nemčine z Rakúska.